Ahojte, som Jozef Karika, chcem vám predstaviť svoj najnovší horor Trhlina. Z kníh, ktoré som doteraz napísal, je táto pre mňa rozhodne najdesivejšia, najmä z toho dôvodu, že pri písaní som nevedel presne odlíšiť a neviem to s istotou doteraz, kde v tej knihe končí fikcia a kde začína realita. Táto kniha vznikla iným spôsobom ako moje predchádzajúce knihy. Dostali sa ku mne určité informácie o tej známej legende, že v pohorí Tribeč nevysvetliteľne miznú ľudia. To, čo sa ku mne dostalo, bolo ako naozaj sila. Takže čo som mohol, som overil, čo som vedel, som preskúmal, ale hlavne to rozprávanie, ktoré sa ku mne dostalo, som spracoval do hororového príbehu, ktorý som presvedčený, že stojí za to. A že ak sa vám páčili moje predchádzajúce knihy ako Strach alebo Tma, tak si ako určite prídete na svoje aj pri Trhline. Majte sa.